Čaute, vítajte u mojho tretieho dielu, no bol samozrejme nevydarený fail, niečo sa mi tam porobilo, no a čo, som musel teda, no zabil som teda aj Citinu, no zohnal som si nejaké demony, tento meč a pôjdeme na Eater of the Worlds. Teraz začína deň, takže akurát na to čas. Môžeme sa vydať na Eater of the Worlds, bohužiaľ dá sa vyvolať iba v korupte, takže si švihneme. A ja neviem, či budem mať čas teda natočiť ten, nebudem mať čas natočiť ten rokolek, asi to som tu mal fail a asi už nestihnem, ale môžem sa to pokúsiť taký natočiť, taký kratší. Sa ma malo byť bohať tak narýchlo. To išiel fakt z dobrej strany ten boss. Au, veď musím, ani prejsť mi nedovolí ten boss. On ušiel. Tak toto bol úplný fail. Pretože boss mi samozrejme ušiel. Dobre, väčší fail sa mi nikdy v živote nestal, že by mi ušiel boss. To nikdy sa mi stalo, že ako mohol ujsť? Kúkajte, trávnatý biom je odtiaľ to kusisko. Nechápem, na čo ušiel. Nič, teraz zase sa musím prekraftiť toho bossa. No čo už, hneď som späť. Či už som späť. A rozhodol som sa, že asi bude lepšie, keď toho bossa vyvolám v tejto diere, lebo to nebude také zložité. Ale počkajte, najprv tu urobím túto dieru, zapchám, aby som sa v nej nezabil. Tak. No a môžeme teda začať, budeme zabiť teda tú noč. Sem je aspoň nižšia šanca na to, že mi ujde, takže... Tento úhový arrow sú superší, pretože prenikne cez celého bossa. Čiže je to výhoda, že ho môžem lepšie zabiť. Čiže toto je šip skôr na tých červov. Vyzerá, že som ho nechtiac rozpolil. Dva je to trochu zložitejšie. Nebude nič ľahké toto. Skúsim pokúsiť sa zabiť toho najmenšieho kapca.
Na neho sa budem najviac zameriavať. Tak. No, démony tu celkom hojne. Zatiaľ, ale zatiaľ je to nič moc, keď som zabil iba polku bossa. To je svinské, že keď bossovi rozstrelíte stred, takže sa rozšíri na ďalších a to sťažuje dosť toho bossa, že keď nechtiac ho do stredu. Tak Destroyer to máte jedno, ten celé to takisto damageuje, nerozdelí sa, takže... A nie je to tak, že každý článok má osobitné životy, ale... Nemá každý článok osobitné životy, ale... celý má vlastne jeden život, že keď udrete do, ja neviem, do jedného článku, tak... Teraz by som mal zdrhať, kým sa dohylujem. Ja by mal úplne vymastiť ten boss. Srdiečko. A veď som sa iba hilnul, veď ste to videli. Vyzerá, že ma zabije ten boss. Vyzerá to tak. Situácia vyzerá dosť zle, že ma ten boss zabije. Vyzerá to tak, že hej. Jedine, že budem toho bossa zabíjať takto k zvrchu. Hlava má samozrejme najvyšší damage. A to je ten problém, že má asi ľahko zabije ten boss, ale... Nebo hlavou ide to vždy napáliť do vás a... Au. Nevyzerá moc ľahko. Ale musím ho dať. Niekedy tá situácia vyzerá dosť čierne, fakt, že fakt. Ale keď dropte srdiečko, je to dobré, lebo mi to doplní životy, samozrejme upust 20 a to je celkom dosť. Samozrejme z bossa ešte vypadne srdiečka. Čiže keď to je práve že blbé, že na konci vypadnú, že malo by vypadnúť postupne viacej srdiečok. Viete, to je na tom blbé, že ono vlastne, že vypadne na konci, keď ich moc nepotrebujete, tie srdiečka. Ale nevadí. Vlastne, že vás nezabíja, neviem, napríklad, neviem, ste probovia, alebo čosi. No, hurá. Boss bol zabitý. Nitro the Pros bol zničený. Čiže super, ale určite si ho budem musieť podať aspoň dvakrát. Tam je ešte nejaký ten healing, ten pôjdem zobrať, počkajte. Ja musím zliesť dolu. Tak. Tu zahrajem, a keby som chcel zabíjať bossov, čo samozrejme už to stane. Fajn, môžem použiť kalpočas, ja som našiel podzemie, je to dobrá vec, je to na HDMčku Miroru, ale samozrejme na použitie. A zase vypadla mi trofej, ako som mal na tej trofeje šťastie. Tak. Lesser healing. Prepačte, že dávam keď chodím dole Spaceko, sa mi to milí so Starboundom. Pretože tam to funguje takisto. Áno, kým si zatiaľ vyrobím tú výbavu, tak postrihnem a čus. No čaute, tento nebude moc dlhý, ale no síce je Blood Moon, ja viem, síce akurát začal, ale aj tak. Vyvoláme bossa. Zajko, fialový zajko, nie? Čiže vyvoláme tohto bossa a
Teda, nebude to síce moc ľahké, čiže budeme sa mu najprv zameriavať na ruky. Nie je to moc ľahký boss toto, ale medzi tým, keď som mal kameru, som sa dopracoval k Demonic, no Shadow Armor. A nie je to nič ľahké zabiť takéto monštrum. Lebo je to samozrejme skeletron, veľký kostlivec. A je dosť nebezpečný, čiže na nejakú tú kratšiu dobu budem mať pušku. Teda mal by som ju rýchlo využiť. Paprča má iba 100 životov, takže už je tam. Nepredstavoval som si, že tú paprču tak rýchlo zničím, ale nevadí. Ešte mu zostrieme druhú ruku, samozrejme má iba 600 životov, čo je výhoda. Ale zase jeho hlava má 4400, čo je celkom dostatok. Musel som zabiť až 3 Eater of the Worlds, aby som a prešiel som ten kúsok za dungeonom a našiel som ďalší korp, čiže čo znamená v hard mode hojnosť, root. Dobre, už mu zostraníme iba hlavu, tá už nie je nebezpečná. Tak minúta aj sa im minuli sa mi naboje, budeme musieť použiť teraz šipy. Samozrejme, keďže je Blood Moon, som si to predstavovala ťažšie. Do Flamingaru teda zahodím, lebo ja mu to vyzerá, že je tomu imunný. Budem to ním strieľať teda lúkom. Máme síce iba 13 damage, ale craftil som si ten demonitový, lebo ten má iba o jeden vyšší damage a to by sa mi neoplatilo. Som si nechal tento platinový. A dostatočne. Zdáme sa nám 22 defense, čo je výhoda, čo mi teda armor pribudol. A teda defensu je dosť. Potom sa vydáme do dungeonu a v tomto dieli nie som sa rozhodol, že toto bude taký kratší. Iba na bossov a tak. Bude iba na bossov čisto a už sme zabili 3 bossov v jednom diele, to ma fakt prekvapuje. No samozrejme nejaký ten čas som mimo kameru som si dobíjal k Shadow Armoru a som si vyrobil aj kladivo, no kladivo nie sekeru a vyzerá, že toho bossa dáme v pohode, lebo nie je ani polka noci a už je skoro tam. Že iba 600 životov majú jeho ruky. Čo má iba 600 životov, čiže rýchlejšie oné. Rýchlo mu zničíme ruky. S minišarkom to nie je žiadny problém. Potom už on hard mode sa dobije megašarkovi, to bude robota, zabiť destroyera. Potom vám vysvetlím, akou technikou treba ísť na destroyera, ak ho sa nechcete trápiť pri tom. Na destroyera si musíte postaviť takú krabičku, no kockovú ako keby miestnosť. A keď budete mať tú kockovú miestnosť, tak môžete ľahko zabiť destroyera, pretože nebude strieľať laser, budete zabíjať iba probov a budete ho sekať. Mali by ste na ňo zobrať Dow of Foe a Blicker Blade. Má iba 600 životov, takže to nie je nič ťažké. Vyzerá, že som bol trošku prehnane pripravený na ňo, ale nevadí. Aby som použil túto manovú zbraň. Tak, vymenul sme si manu a ešte budem do neho chvíľku strieľať lúkom. Ale on už bude mŕtvý, dáme 3, 2, 1, teraz! Dobre, bol zničený. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil, že dáte like a odber a že ma podporíte v ďalších videách a zajtra budem natáčať zase Rogue Legacy. Ja natáčam Rogue Legacy a už idem a čus.